Prosím pozor, hlásenie o meškaní vlaku. Medzištátny rýchlik 8, Dukla, smer Michaľany, Čierna nad Tisou a Kyjev pasažírsky. Pravidelný odchod 7 hodín 22 minút, bude meškať asi 15 minút. Upozorňujeme cestujúcich, že ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Na zmenu meškania vás včas upozorníme. Osobný vlak zo smeru Prešov, pravidelný príchod 7 hodín 20 minút, ktorý pokračuje smer Košice predmestie, Krásna nad Hornádom, Nižná Myšľa, Vyšná Myšľa, Bohdanovce, Ruskov, Slanec, Kalša, Kuzmice, Michaľany, Slovenské Nové Mesto a Čierna nad Tisou. Pravidelný odchod 7 hodín 40 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 5 vpravo. Rýchlik 802 Demeran zo smeru Prešov, pravidelný príchod 9 hodín 45 minút, ktorý pokračuje smer Plešivec a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 10 hodín 4 minúty, príde k nástupišťu 2, koľaj 9. Osobný vlak smer Plaveč, pravidelný odchod 9 hodín 38 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 5, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 120 Košičan, smer Kisak, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Liptovský Mikuláš, Žilina, Čadca, Český Tešín a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odchod 9 hodín 52 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 11. Súprava je radená nasledovne. Vozne vo vlaku sú číslované zostupne v poradí od začiatku vlaku. Vozeň na prepravu invalidov na vozíku a reštauračný vozeň sú radené v zadnej časti vlaku. Vozeň prvej triedy je radený na konci vlaku. The international seat reservations compulsory Eurocity train 120 Košičan to Kisak, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Liptovský Mikuláš, Žilina, Čadca, Český Těšín, and Praha hlavních nádraží. Scheduled departure at 9:52 a.m. Now waiting at platform 1, track 11. The train is comprised as follows. Carriages are numbered in descending order, starting at the front of the train. Carriage for the disabled on wheelchairs and the dining car are coupled in the rear section of the train. First class carriage is coupled at the back of the train. Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 120 Košičan, smer Žilina, Čadca a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odchod 9 hodín 52 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 11. The international seat reservations compulsory Eurocity train 120 Košičan to Žilina, Čadca and Praha hlavních nádraží. Scheduled departure at 9:52 a.m. Now waiting at platform 1, track 11. Prosím pozor, hlásenie o meškaní vlaku. Povinne miestenkový vlak Intercity 501 Kriváň zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina bude meškať asi 25 minút. Upozorňujeme cestujúcich, že ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Na zmenu meškania vás včas upozorníme. Prosím pozor, hlásenie o meškaní vlaku. Povinne miestenkový vlak Intercity 501 Kriváň zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina bude meškať asi 25 minút. Upozorňujeme cestujúcich, že ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Na zmenu meškania vás včas upozorníme. Medzištátny osobný vlak smer Košice predmestie, Barca, Valaliky, Geča, Čaňa, Giňov, Pseňa, Kechnec, Hýdašné Mety a Miškolc Tisaj Pájaudvar, pravidelný odchod 10 hodín 51 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 13, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Medzištátny osobný vlak smer Hýdašné Mety a Miškolc Tisaj Pájaudvar,
pravidelný odchod 10 hodín 51 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 13, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Medzištátny osobný vlak smer Hidašné Mety a Miškolc Tisaj Pájaudvar, pravidelný odchod 10 hodín 51 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 13, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Zmeškaný povinne miestenkový vlak Intercity 501 Kriváň zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, pravidelný príchod 10 hodín 47 minút, príde k nástupišťu 1, koľaj 11. Rýchlik 608 Spišan, smer Kisak, Margecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Považská Bystrica, Úchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 12 hodín 10 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 9. Vozne vo vlaku sú číslované zostupne v poradí od začiatku vlaku. Vozeň pre prepravu cestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu a pre cestujúcich s deťmi do 10 rokov a reštauračný vozeň sú radené v zadnej časti vlaku. Vozeň prvej triedy je radený na konci vlaku. Medzištátny povinne miestenkový vlak Intercity 404 Tatran, smer Kisak, Poprad Tatry, Liptovský Mikuláš, Žilina, Trenčín, Trnava, Bratislava hlavná stanica, Bratislava Petržalka, Kice a Wien Westbahnhof. Pravidelný odchod 12 hodín 39 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 11. Súprava je radená nasledovne. Vozne vo vlaku sú číslované vzostupne v poradí od začiatku vlaku. Vozeň pre prepravu cestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu a bystrovozeň sú radené v zadnej časti vlaku. Vozne prvej triedy sú radené na konci vlaku. The International Seat Reservations Compulsory Intercity Train 404 Tatran to Kisak, Poprad Tatry, Liptovský Mikuláš, Žilina, Trenčín, Trnava, Bratislava hlavná stanica, Bratislava Petržalka, Kice, and Wien Westbahnhof scheduled departure at 12:39 p.m. Now waiting at platform 1, track 11. The train is comprised as follows. Carriages are numbered in ascending order starting from the front of the train. The carriage for wheelchair passengers and the bistro carriage are coupled in the rear section of the train. Class 1 carriages are at the rear of the train. Medzištátny povinne miestenkový vlak Intercity 404 Tatran, smer Žilina, Bratislava hlavná stanica, Bratislava Petržalka a Wien Westbahnhof. Pravidelný odchod 12 hodín 39 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 11. The International Seat Reservations Compulsory Intercity Train 404 Tatran to Žilina, Bratislava hlavná stanica, Bratislava Petržalka, and Wien Westbahnhof scheduled departure at 12:39 p.m. Now waiting at platform 1, track 11. Rýchlik 610 Považan, smer Žilina a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 14 hodín 15 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 9. Osobný vlak, smer Ťahanovce, Kostoľany nad Hornádom, Trebejov, Kisak, Veľká Lodina, Malá Lodina, Ružín, Margecany Zastávka, Margecany, Spišské Vlachy, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrútky a Žilina.
pravidelný odchod 14 hodín 30 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3. Osobný vlak, smer Žilina, pravidelný odchod 14 hodín 30 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3. Rýchlik 810, Horehronec, smer Kisak, Margecany, Gelnica, Mníšek nad Hnilcom, Nálepkovo, Hnilec, Mlynky, Dedinky, Stratená, Dobšinská ľadová jaskyňa, Červená skala, Heľpa, Polomka, Brezno, Podbrezová, Brusno Kúpele, Banská Bystrica mesto, Sliač Kúpele, Zvolen mesto, Zvolen osobná stanica, Hronská Dúbrava, Žiar nad Hronom, Nová Baňa, Kozárovce, Levice, Šurany, Palárikovo, Šaľa, Galanta, Senec, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 14 hodín 50 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2. Vozne vo vlaku sú číslované vzostupne v poradí od začiatku vlaku. Vozeň pre cestujúcich s deťmi do 10 rokov je radený v prednej časti vlaku. Vozeň prvej triedy je radený za rušňom. Rýchlik 810, Horehronec, smer Červená skala a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 14 hodín 50 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2.